Milí diváci, vítám vás u dalšího dílu Bible pro dnešek a vítám zde také mého hosta Michala Fuliera, kazatele Církve adventistů 7. dne. Michale, ahoj. Ahoj, Jindra. My dnes budeme hovořit o Ježíšovu vlivu na společnost a já jsem vybral text u Lukáše ve 4. kapitole, verš 16. až 21., který teďka přečtu. Přišel do Nazareta, kde vyrostl podle svého obyčeje, vešel v sobotní den do synagogy a povstal, aby četl z písma. Podali mu knihu proroka Izajáše, otevřeli a nalezl místo, kde je psáno. Duch Hospodinův je nade mnou, proto mne pomazal, abych přinesl chudým radostnou zvěst, poslal mne, abych vyhlásil zajatcům propuštění a slepým navrácení zraku, abych propustil zdeptané na svobodu, abych vyhlásil léto milosti Hospodinovi. Pak zavřel knihu, dali sluhovi a posadil se. A oči všech v synagoze byly na něj upřeny. Promluvil k ním. Dnes se splnilo toto písmo, které jste právě slyšeli. Michale, Ježíš záměrně otevřel tohleto místo. Je tam napsáno, že našel tohle místo, chtěl ho přečíst. A on ta slova, která četl, vztáhl na sebe. Co vlastně ta slova konkrétně znamenala a co Ježíš vlastně teda přišel dělat podle toho textu? Ježíš urobil na svoju dobu nesmírně prevratnou věc. Protože keď se pozrieme do té doby, očekávání Mesiáša bylo zřejmé túžbou všetkých v Izraeli. A ta představa, ako už poznáme, XY-krát sme to počuli, aj čítali, je, že Mesiáš príde a bude osloboditeľ, bude ten, ktorý odplatí Rímanom za to, že prišli a držia moc nad národom. A Ježiš vraví, nie. Viete, čo sa stane? Stane sa to, čo napísal prorok Izaiáš, keď príde Mesiáš. A to, že vyhlási milostivé leto. A tí, čo boli v zajatí, pôjdu na slobodu. Tí, ktorí boli dlžníkmi, tak tým budú dlhy odpustené, pretože to sa malo diať počas milostivého leta. V starom zákone je to známy termín. Bolo to obdobie, kedy zajatci a otroci išli na slobodu a všetci, ktorí boli dlžníci, ich dlhy boli odpustené. V Izraeli sa tento rok nikdy nenaplnil doslova. A Ježiš vraví, ale teraz prichádza ten čas, kedy sa naplnia. Teda príchod Mesiáša nebude sprevádzaný žiadnym odbojom, nebude sprevádzaný žiadnou odplatou, ale bude to vlastne ponuka milosti a ponuka spasenia pre všetkých. Mm-hmm. Když se v tom textu hovoří, že přišel propustit zdeptané na svobodu, nebo tedy vyhlásit zajatcům propuštění, jak se třeba konkrétně naplnila ta Ježíšova slova? Co si pod tím představit vlastně? Jeden počas dlhých rokov pre mňa taký najzaujímavejší biblický príbeh bol ten, kedy k Ježišovi cez strechu spustili mužovia svojho priateľa na posteli, pretože kvôli zástupu neboli schopní s ním prísť až dovnútra. A Ježiš robí veľmi zaujímavú vec. Ako ho spustia? Ježiš prichádza k nemu a vraví, odpustené sú ti tvoje hriechy. Ja som dlhé roky premýšľal a kladol si otázku, Pane Bože, prečo si mu odpustil hriechy? Veď predsa ten človek sa nemohol hýbať, bol ochrnutý. Zrejme jeho najväčšia túžba bola opäť chodiť, možno objať svoju manželku, poboskať svoje deti. Ale Ježiš robí úplne niečo iné. Odpúšťa jeho hriechy a až potom mu daruje fyzické zdravie. Odpoveď je veľmi jednoduchá. Pretože to, čo toho človeka najviac trápilo, nebol jeho telesný stav, ale bol jeho duchovný stav. On mal hriechy, ktoré ho na srdci ťažili a ktorými sa cítil spútaný. A Ježiš mu vlastne daroval slobodu. A Mesiáš vraví, a práve toto som prišiel robiť, oslobodzovať ľudí od hriechu. Mm-hmm. Ježiš řekl, že k této službě je povolán nebo zmocněn Hospodinovým duchem, tam napsáno. Znamená to, že každý, kdo je zmocněn Hospodinovým duchem, má podobné nebo stejné poslání. Narážím teď trošku na to, že někdy na naši zemi narazíme na náboženství nebo církve, představitelé církve, kteří nevypadají moc jako Ježíš, ale mají drahý auta, drahý roucha, drahý paláce. Jo, jak tohle to vnímáš, když člověk je veden Božím duchem? Jak tedy
Co vlastně dneska třeba dělá? Kresťania sú vlastne Kristovci, to znamená nasledovníci Krista. A teda našou úlohou je chodiť tak, ako chodil Kristus. Jeho misia sa má stať aj našou misiou. Naviac vedie nás predsa jeden a ten istý duch. Ale potom povstávajú otázky, ako si povedal, prečo je vidieť ten veľký rozkol. Ten rozkol je možno vidieť preto, pretože Pán Boh dáva ľuďom rôzne dary. A my sme možno na to už zabudli, ale jedným z darov je aj bohatstvo. Nie je to len spev, nie je to len dar kázania, ale je to taktiež aj to finančné obdarovanie. Keď sa pozrieme do starého zákona na patriarchov, oni svoj majetok využívali s vedomím, že je to skutočne dar, ktorý má slúžiť ostatným, má slúžiť druhým. A k tomu to vedie človeka duch Hospodinov. Problém nie je v tom, že je niekto bohatý. Problémom je to, keď je bohatý a tie peniaze slúžia na naplňanie jeho potrieb a jeho túžob. Pokiaľ je naozaj vedený duchom Hospodinovým, tak tie peniaze bude používať na to, aby zachraňoval ďalších, tak ako to robil Mesiáš. Ďakujem. Poďme sa podívať na druhé místo u Matouše v 5. kapitole. Matoušovo evangelium, kapitola 5. A tam přečtu 13. verš. Je to velice známý text. Vy jste sůl země. Jestliže však sůl pozbude chuti, čím bude osolena? K ničemu již není, než aby se vyhodila ven a lidé po ní šlapali. Chci se tě, Michale, zeptat, jak ty to vnímáš. Co je tou slaností v životě křesťana? Sol v našej kultúre, myslím na Slovensku a v Čechách, je možno najznámejšia kvôli tomu, pretože jedlu dáva chuť, alebo zvýrazňuje jej chuť. Ale keby sme šli možno len o pár kilometrov ďalej, tak by sme zistili, že v iných národoch je sol známa trošku inými vlastnosťami, a to konzervačnou vlastnosťou. A možno tou slanosťou je práve schopnosť konzervácie. Teraz sa môže spýtať, no a teraz to vysvetlí prakticky. Čo to znamená? Tá slanosť v podobe konzervácie. Znamená to to, že úloha kresťanov je chrániť svet pred morálnym rozkladom. Kresťania sú tí, na ktorých keď sa ľudia pozrú, tak by mali byť vidieť, malo by byť vidieť rozdiel medzi bielým a čiernym. Rozdiel medzi dobrom a zlom. Když to člověk takhle domyslí, tak pak je neskutečně smutné, když vlastně někdo z křesťanů místo, aby byl jakousi morální autoritou nebo určitou jistotou a pozitivně vystupoval, tak naopak selže a vlastně úplně jiný obraz najednou dává. Že? Ano, ale my se dopušťáme ještě aj další chyby. Sol jako konzervačná látka se může uplatnit len vtedy, keď dokonale prenikne potravinou. Ale čo väčšinou robia ľudia, ktorí naviažu svoj vzťah s Hospodinom? Snažia sa poprestrihávať všetky putá so spoločnosťou, v ktorej žijú. Ale ak to urobia, tak už viacej nemôžu uplatňovať tú konzervačnú vlastnosť, pretože nemajú komu, keďže so všetkými popretrhali zväzky. Řekni mi, jak sa to môže stáť? Tady totiž sa říká, že když sůl pozbude chuti, tak vlastne sa k ničemu nehodí. Jak se to může stát, že se ta slanost vytratí? A když to tedy vezmeme na ten život křesťana, co se to vlastně stane? Ak by sme sa pozreli do Ježišovej doby, tak väčšina soli, ktorú v národe používali, pochádzala z mŕtvého mora. Ale mohlo sa stať, že tá sol bola zmiešaná s nečistotami, a v takom prípade strácala svoju schopnosť nielen konzervácie, ale aj dodávania chuti a jej zvýrazňovania. A teda, čo tým chce Ježiš povedať? Že kresťan je skutočne slaný len vtedy, keď hriech nie je prítomný v jeho živote. Pokiaľ je hriech prítomný v našom živote a my s tým nehodláme nič robiť, ešte viacej mu otvoríme brána a my žijeme v tom vedomom hriechu, my strácame tú slanosť. A viacej už nie len jednotlivec, môže sa to stať aj s celou cirkvou, koniec koncov história o tom jasne svedčí, že sa to nie jedenkrát aj stalo. Nie len členovia tej cirkvi, ale samotná cirkev stráca schopnosť držať tú morálnu úroveň v tom svete a dokonca ešte môže podporovať tú nemorálnosť. Děkuju. Pojďme o pár stránek dál do 10. kapitoly, stále tedy v Matoušově evangeliu. A
Tam od verše 7 do verše 10. Jděte a kažte, že se přiblížilo království nebeské. Nemocné uzdravujte, mrtvé probouzejte k životu, malomocné očišťujte, démony vymítejte, zadarmo jste dostali, zadarmo dejte. Neberte od nikoho zlato, stříbro ani měďáky do opasku, neberte si na cestu mošnu ani dvoje šaty, ani obuv, ani hůl, neboť hoden je dělník své mzdy. První křesťané dělali to, nebo snažili se o to, co je tady napsáno, co vlastně jim Ježíš říká. Jak má podle tebe sloužit dnešní církev v 21. století? Posledná prorocká kniha Starého zákona vraví, ja Hospodin sa nemením. Som ten istý včera i dnes. Svet sa taktiež veľmi nemení, jeho potreby sú stále tie isté. Tak zrejme ani tá misia cirkvi by sa meniť nemala. Samozrejme, obdobia sa menia, mení sa kultúra, a tak sa môžu meniť aj tie formy evangelizácie. Ale to jadro tej misie, ktorú robili učeníci, by malo byť dokonca aj dnes. Mm-hmm. Ja som našiel jeden veľmi zaujímavý citát z pera Ellen Whiteovej, ktorý ma hlboko oslovil pred niekoľkými dňami a dovolil by som si ho citovať. Ak vidíme trepiacich, či už ranených telesne alebo hriechom, nikdy nesmieme povedať, to sa ma netýka. Nikdy by sme nemali obísť trpiaceho človeka bez toho, aby sme ho nepotešili tou útechou, akou nás utešuje Boh. Hmm. Hezký citát, děkuju. Tady v tom textu jsme četli, že Ježíš říká učedníkům, že si nemají brát nic na cestu, dokonce ani žádné peníze. Proč? Pán Boh vedie človeka často veľmi zvláštnymi spôsobmi. Ja som ich našiel či napočítal na tri. Ten prvý je, keď Pán Boh vedie človeka skrze slovo Božie. Ty študuješ slovo Božie a do tvojho života príde nejaká okolnosť, nejaká križovatka a ty na základe poznania, ktoré ti Boh zo svojho slova dal, vieš, ako sa máš rozhodnúť. Druhý spôsob Božieho vedenia je ten, že Pán Boh dovoluje okolnosti aj rôzne skúšky, z ktorých sa ty niečo v živote naučíš. A toto poznanie ti pomôže potom v živote kráčať ďalej a možno byť aj radcom pre niekoho iného. No ale potom je tu ten tretí spôsob, o ktorom hovorí práve aj Ježiš. A to keď Pán Ježiš, tak povediac, Pán Boh nás hodí do hlbokej vody. Stalo sa to niekoľkokrát v Starom zákone, keď Abrahámovi Pán Boh povedal, že má obetovať Izáka. Keď Noé bol niekoľko dní zatvorený v korábe, ale vonku nepršalo a nič sa na vonok nedialo. Bolo to pokušenie zostať tam, výjsť von. Alebo Peter, keď vystúpil z lode a mal kráčať po mori. Alebo rovnako učeníci, kedy im Pán Boh vraví, pôjdete, ale pôjdete bez peňazí. Budete odkázaní len na vieru. Bude to krok vašej viery. Je to možno ten najťažší spôsob Božieho vedenia, ale z vlastného života môžem povedať, že jeden z tých spôsobov, z ktorých je v živote najväčšie požehnanie. Aspoň tak to fungovalo u mňa. No ale keby som mal dať ruku na srdce, tak nechcel by som si to opäť vyskúšať. Raz mi to stačilo. Mám tady poslední otázku, která je taková ryze praktická. Jak by podle tebe mělo vypadat společenství církev, které, nebo která by měla opravdu velký vliv na své okolí? Kdybys tak jako se trošku zasnil a říkal, tak takovýhle společenství, kdyby jsme byli, nebo kdyby tady bylo, to by mělo velký vliv na svý okolí. Jak by vypadal? Myslím, že by to bolo spoločenstvo, bolo by to zhromaždenie, bola by to cirkev, kde každý môže robiť ten druh misie, aký má dar. Kde ľudia nemusia robiť niečo, naplňať nejaký projekt alebo nejakú misiu, ktorá im nesedí, na ktorú im Pán Boh nedal dary, oni sa tam necítia ako ryba vo vode. Ale práve cirkev, ktorá poskytuje tú misiu, do ktorej sa každý môže zapojiť a bude mu to niečo blízke, bude to niečo, čo je jeho. Samozrejme, vytvoriť takúto cirkev, vytvoriť takýto zbor je pre mňa ako pre kazateľa možno tou najväčšou výzvou, ako tú výzvu a predmet svojho cieľa som si aj ja ako do svojej misie dal. Ďakujem, Michale, prejme, ať sa ti to podaří. Ďakujem. A ďakujem za tvoj čas tady ve studiu. Ďakujem za pozvanie. Milí diváci, první otázka, kterou bych dnes rád položil, je,
Myslíte si, že i dnes má zakládání sboru svůj význam? Druhá otázka. Zkuste popřemýšlet, jaký vliv na okolí má konkrétně ten váš sbor. Těší nás, že jste s námi byli, že jste nás sledovali. Napište nám na biblepro dnešek@hopetv.cz a sledujte nás i příště. Naschledanou.